Takže čaute ľudia, tu som Katrina dneska... Pardon. Takže čaute ľudia, tu som Katrina dneska vítam u prvého dielu na hru Minecraft. Dneska je to teda prvého dielu na let's playu na hru Minecraft. Hráme na verzii 1.8. Bohužiaľ sa to bude trošku lagovať, pretože 1.8 samozrejme má svoje chybičky. Takže ja som si tu už dovolil dať si sem čestku. Prepáčte, že budem trošku zachrypnutý, ale som menej chorý. Tak viac menej chorý. Takže máme tu drevo, čo je úplne super. Takže každý už poznáte tie zmeny v 1.8, takže ja si myslím, že by som niečo o tom nemal hovoriť. Takže 1.7 určite pozná každý a v 1.8 vlastne pribudli také veci, o ktorých ja ani nechápem. Ako napríklad tie command bloky, to vôbec nechápem. OK. Takže... Pardon, takéto budú možno aj... Takéto budú aj vo viacerých videách. Počkaj, máme tu normál, jasné. Počkajte si to trošku... Zvýšim zvučičky. Ale tiež mi to aj trošku laguje, čož nevadí. What? Čakaj si. The settings. Dáme si na 6 čankov. To si tak akurát. A čo vravím, to je asi tak akurát. Počkaj. Vravím, že sú také chyby v 1.8. Normálne mi to vôbec neseká. Počkaj, dobre. Done. OK. Tiež boli zmenené nastavenia a v tých nastaveniach sa ja vôbec nevyznám, takže to je dosť akože na hovno tá 1.8, ak sa mám priznať. Som určite natáčať 1.5.2, pretože to je poznačované za najlepšiu verziu Minecraftu, aká kedy len mohla výjsť. OK, auto sa napletme. Jej, máme to králičko! Ty si aký krásny. Škoda, že ja mám mrkvu, ty kokos. What? Zabijem ich? Ale nie, to je škoda takých pekných králičkov. Mám králikov rád. OK, takže ťažíme drevo. Tí, čo nepoznajú túto hru, čož pochybujem, pretože táto hra je asi najznámejšia na celom svete proste. A čo nejaký černý králik? To je zrak úplne uhlový, ty kokos. Máme tu králika z uhlia, hustý, to sa tu nejak buguje. Bugy, kokos. Páni, co oni nevedia, že toto je takto vysoké. Ja sa strašne bojím tých agresívnych, že tí agresívni dosť budú útočiť a oni vás zabijú na 2 rany, majú 4 srdiečka, tak. Oni sú proste strašne silní, oni sú silní ako zombík asi. Alebo možno ako 2 zombíci. Aj. Dám si tu menšie framey, dobre. A už to ide v pohode. Dobre vidím, takže nemáte sa na čo sťažovať. OK, zabijem ovcu, pretože potrebujeme vlnu. A teraz áno, má z nej padať aj mäsko. Máme to z toho mäsko, čiže podľa mňa to tu malo byť už hneď v prvej verzii, že z nich malo padať takéto mäsko. Nádherné, taká kotletka. La. Sem poď. Techni, nahajma. Nahajma. Keby ma znasilňovala, ty kokos, nahajma. Dobre, tak tady som videl železo, ale počkaj, my si urobíme asi krafťák. OK. Tunak by sme si mohli urobiť... Tam idem. Tam pôjdeme. Tam hore pôjdeme, ľudia. Tamto hore pôjdeme. Ja si asi budem šetriť hlad, ne? Ja si budem šetriť hlad, nebudem bežať. What the fuck? To sú slnečnice. Ty kokos. A zoberieme si ich. Videli ste ten blok? Hustý, ja som blok 1.8. Dorti. Shit, to je
podkopete ten jeden blok a musíte sa obratiť takto. Nezavadzaj! Bugy! Hustý. Čo tak čumíš? Dopy. Seru má tieto lagy neskutočne. Dúfam, že sa to opraví, pretože fakt akože normálne mi to neseka vôbec. A my máme krumpať, že ja som kreten. No nič, tak ideme ťažiť. Ja sa k ním zapojím. Oh my god, to je neskutočne pekná plošina, tu si musím spraviť barák, to proste... Proste, či potrebujem nejaké právo, alebo nie, proste tu si musím postaviť barák. Toto mi tu strašne vadí. Na čo to tam ľudia z Mojangu pridali? Nikto to nevyužije, je to hnusný blok, mne sa vôbec nepáči. Ale zase na niečo by to určite niektorí ľudia mohli využiť. Toto vyzerá skoro ako bronzový blok. OK, a tu budeme mať takú krásnu podlahu, a nemusíme sa s tým strať s vypalovaním stónu. To je výhodné. Počkaj, my si to trošku naťažíme, ja to tak vždycky robím, že si vyťažím tých takých 16, potom si to spravím všetky kamenné nástroje a aj 5, tak to vždycky robím. A my ešte keď tak, no tak si z toho dreva, z tohto tu, spravíme inakšie dvere, pretože tu to je tiež taká novinka, že podľa toho, aké máte drevo, tak podľa toho sa vám spravia dvere. Takú farbu. Hustý, jaskyňa. Aj tam je. Páni, tu je toho na prehliadávanie. Jak je toto biom? To by ma fakt akože zaujímalo. Extreme Hills. A keď ideme sem, to je tiež Extreme Hills. To by ma zaujímalo, čo je tak debilina, čo mám v strede. To by ma akože dosť zaujímalo. To akože ukazuje, kde je zeleň, kde je červeň a kde je modreň. Neruš. Tam ma zaujímalo, čo sú tieto zvučky, akože... Vie to vôbec niekto? Pretože ja to vôbec neviem, akože... Ja sa nepýtajte, ja to vôbec nechápem. OK, Java 1.7. Koľko máme na FPS-ok? 32 FPS, ty kokos. Tak to mi ide rýchlejšie než normálne. No, nevadí. OK. Takže, ja by som si toto asi odfotil, pretože to je neskutočne nádherné to, tak si to odfotím. Počkaj, ne, ja si to nebudem fotiť, či? Ja si to nebudem fotiť, pretože F2 sa mi pauzne video. Tak radšej nie. OK. A už sa mi to bude lagovať, ty kokos. No, nevadí. Čože? Počúva väčšinou Steve? Týka som mám skin? Nevadí. Takže znak si postavíme takto nádherný baraček. Takže takto. OK, to stačí. To bude nádherný baráček. Počkaj, no dobre, to je tak dynamicky rozložené. Ja mám strašne rád, keď je niečo dynamicky dobre rozložené. Proste milujem. Že sú buď dvere úplne v strede, alebo dať je tunak. Alebo keď im to nevychádza, no takže sú niekedy aj 3. Tak sa mi to neskutočne páči. Alebo pistonové dvere, že by som si spravil. To si určite spravíme, pretože ja poznám dosť ľahké pistonové dvere. Bop. Minecraft ma asi nikdy neomrzí, pretože ja ho hrávam asi už 4 roky. Nevážne? Ja hrávam od 6, tak nejak. Nevážne, nerobte si do mňa prdel. Fakt? No. OK, takže naťažíme si uhličko. Hustý uhlí. Druhé uhlie. Super, z toho dostávam XPčka. Ja som na to úplne zabudol, pretože teraz som často hrával na 1.2.5. Hustý. A teraz aj keď budem vypalovať, no tak sa mi z toho dá. Hustý. Super. Chcem tak furt so sestrnicou, keď sa stretneme, no takže čus, hustý. A takto.
Máme taký úplne super face na to a úplne takým zvukom, že hustý. Oh shit. Sakra, by som sa asi musel niečo najesť. Deň. Oh shit. Už asi zapadá slnko. Či vychádza? No, vychádzať asi ťažko. Shit, zapadá. Shit. Shit. No už ani nemôžem bežať. To sme posrali ľudia. To sme posrali. Kde sme posielali? No nič. My si krafťák, ak sa vyspíme. Asi nechcem mi na to drevo, pretože to drevo je asi vzácne. Ale čo? Rýchle. Takže mohli by pridať aj nových mobov, pretože nových mobov by som tu privítal fakt, že rád, ty kokos. Ajden. Bitch. Oh shit. Trochu mi to laguje, do budúceho dielu sa to pokúsim nejak spraviť, alebo nejak zeditovať, aby to moc nesekalo. Pokúsim sa, ak to má dobrú grafiku. Grafiku treba sa pečlivo starať. Počuli ste to aj vy? Keby niekto stoličkou. Som počul v tom Minecraftu? Nie, to nejako. No čo? Ja furt chcem bežať, ale nemôžem. Nevadí. A tá... No to je tmavšie. Husté. Ok, takže naťažíme si mŕte veľa dreva, aby sme mali do zásob. Ťažíme si asi taký stank. Takže myslím plenkov, hej. Oh, papkiny. Berem. Sa mi budú zísť na hlavu. Viete čo, kašlíme na ňo. Až teraz? Ty kokos, oni sú fakt akože skorí. Tak mám drevo už asi 5 minút predtým, ty kokos, a oni mi to dajú až teraz. Fakt. Ty vole, to sú ale ospozdení debilovia. No teda, nič proti Mojangu, hej. Vaše hry sú super, hlavne Minecraft. Super. Dobre, koľko máme? 26. To bude stačiť. To bude stačiť. Som sa iba tak, ale to mám viac. Nevadí. Trošku drevka naviac neuškodí. Dreva nie je nikdy dosť. Nevážne, kúknite sa do našej kotolne. My tam máme dreva a bodej. Dá. Ok, teraz kde máme ten dom? To si sa... Shit. Počuli ste aj vy toho zombíka? Ja sa toho bojím, pretože mi to seká a mňa zabije hneď, akože. Ok, bože, nemôžeme bežať a surové to vôbec nechcem jesť, pretože to je zbytočné to jesť surové úplne. Takže ako som vravel, do budúceho diela sa to budem pokúsiť nejak nastaviť, aby to moc nesekalo, aby ste aj trošku niečo videli. OK. Shit. A čo? Sakra. Ne, ja furt musím... Čo hovorím, že furt musím spadnúť. Kde máme ten dom? What? What the fuck the... No ja som slepý. On bol celú tú dobu za mňa. Toto není schovka. Oh no.
Už za chvíľu zomrieme od hladu. By som nechcel zomrieť od hladu, a akože to je dosť smrť. To je dosť zlá smrť. Z toho by mali byť semienka, ne? Jop! Ne. Stejbo, ne. Farbivo. Nevadí. Jdeme si sem, takže. Čo som si chcel spraviť pec, aby sme si upiekli to meso. Pretože to meso vám pridá 4, sa mi zdá? Áno, 4. Takto. Počkaj, my máme to uhlie. Jaj, mám strašne citlivú myš, proste. Kliknete raz a ono vám to klikne dvakrát. To neznášam, ty kokos. Ja si budem klikať s tým touchpadom. Ok, takže... Oh shit, Enderman. Ježiši Kriste. Fakt som si mal zobrať ten pumpkin. Ľudia, vy ani neviete, jak som sa zľakol. Tak som sa pri Minecrafte nikdy, ale fakt nikdy nezľakol. Nebuší srdce ako o život, ty vole ľudia, fakt. Fú, ja o to nechcem ľudia, ja si zapnem písmo na chvíľu. Oh no! Čo, jak to, že hľad sa mi doplňal? Sakra. Čože? Tak máte písmo, no tak to sa vám pribúda hľad? Hľad? Som nevedel. Fuj, ten Enderman, ty kokos. Takže prepáčte, že sa mi to takto zregenerovalo, pretože ja som o tých novinkách vôbec nevedel. On to takto zregeneruje. Ježiši Kriste, ľudia, vy ani neviete, ak som sa zľakol. Myslím, že každý by sa zľakol, ty kokos. Proste Enderman 50 blokov od vás. Tam je, ty kokos, a on sa zrazu teleportuje sem. Pip! A čo to dávam takto? To je zbytočné míňanie dreva. Pop. A to ani nerozdýcham, ty kokos. Už nevadí. Tu ešte dostane inkfart. A baráček je hotov. Hustý. Už som si myslel, že tam je ďalší Enderman. Ach jaj. Je XPčka. Iba 3? Nevadí, aspoň dačo. Ok, všetko si dáme sem. Jo, torče máme tam od začiatku. Bop. Bop. Tie som vždycky bral, pretože tie sa mi vždycky zišli. A my si urobíme tie nádherné dvere, ktoré sú z tohto dreva. Takže dáme si sem. Jo, z toho máme 3! Fáni. Tak to si dáme rovno 2. Oh my god, to vyzerá úplne krásne. To sú ako také dostodoly. Si niekedy urobíme takú farmičku a tam si to dáme. What? Prečo mi to tak zasekáva? Tak. My si to dáme tak... to asi bude trvať dosť dlho. Čo? Dáme si takto 2. No tak na čo som nám oné 3? Som dal si play, aby som zbytočne nemusel. Počkať, 6. Ok, takže toto by bolo asi všetko z tohto dielu. Ja vám ďakujem, že ste si kúkli túto epizódku. Zanechajte like, koment, nejaký odber. Čo som to teraz povedal za kravinu. Takže zanechajte like, zdieľajte toto video na sociálnych sieťach, napíšte mi nejaký krásny komentár. A uvidíme sa pri nejakom inakšom videjku. Takže čaute!